Ale ešte som sa stretol s blízkymi, s kamarátmi a takú menšiu rozlúčku sme spravili a bolo to veľmi príjemné. Čo konkrétne tebe nesmie chýbať v batožine? Máš to dopredu nejak naplánované? Čo všetko si tam zoberieš alebo na poslednú chvíľu zaneš veci? Ja sa balím väčšinou asi 10 minút pred odchodom, takže no určite by som si nemal zabudnúť padlo a nejaké veci na vodu, čo sa nám už asi stalo, keď sme do Aten išli na olympiádu, že padla sme nechali doma, potom nám ich rýchlo museli doručiť. No a také bežné veci, nemám nejaké talizmany alebo takéto dačo, takže väčšinou zubnú kevku hlavne nezabudnúť a to je najdôležitejšie. Väčšina chodí tak, že človek si spomenie až niekedy tam na pol ceste, že si niečo zabudol, v tom prípade to tak nie je? Budem rozmýšľať ešte, možno tak je v mojom prípade, ale ešte som na to nedošiel. Možno keď sadnem do autobusu, tak si spomeniem, čo som nechal doma.